Chceli by ste zbohatnúť? To je ale otázka. Však, kto by v dnešnej dobe nechcel byť bohatý? Na druhú stranu, tí ľudia, ktorí nejakým spôsobom zbohatli, tak vám málo kedy povedia, že to bolo ľahké, rýchle a jednoduché. Práve naopak. Určite vám budú rozprávať o tom, že aby získali svoj majetok, museli veľmi intenzívne, dlhodobo a usilovne pracovať. Na našom knižnom trhu je veľké množstvo publikácií, ktoré sa okolo bohatstva rozličným spôsobom točí. Či už vám ponúkajú návody, ako zbohatnúť, či už vám ponúkajú konkrétne cesty, ako napríklad investovať na akciových trhoch a podobne. Je len na vás, ktorý z týchto titulov si vyberiete. Niektoré sú viac také známejšie, napríklad tým, že ich písali nejaké renomované značky alebo mená. Niektoré sú menej známe a niektoré by celkom kľudne mohli v tom obrovskom množstve zapadnúť, aby sme si ich nevšimli. No a toto isté sa skoro stalo mne, keď som náhodou narazil na veľmi zaujímavý titul, o ktorom budem dneska hovoriť. Je to titul, ktorý sa volá Jak zbohatnout, aneb co chudí neviedí od autora Vladimíra Procházku. Vítajte pri dnešnom diele Knihária, moje meno je Martin Prodaj a dneska sa budeme rozprávať o knižke, ktorá vám hovorí, ako zbohatnúť. Naozaj hovorí, ako zbohatnúť? No, čo ma na tejto knižke zaujalo na prvý pohľad, je skutočnosť, že je písaná človekom, ktorý je nám pomerne blízky, je to v podstate Čech, Vladimír Procházka, ktorý sám seba radí medzi naozaj bohatých alebo veľmi bohatých ľudí. Jeho podnikateľské portfólio je veľmi široké, ale to nie je nič oproti tomu, ako široké sú jeho skúsenosti z toho, ako začal podnikať. Táto knižka je zaujímavá tým, že vlastne popisuje takmer autobiograficky cestu pána Vladimíra Procházku od doby, kedy začínal s jedným rozeganým trabantom až do okamžiku, kedy sa stal majiteľom veľmi širokého podnikateľského portfólia, ktoré zahŕňa firmy, nehnuteľnosti a podobne. Čo je vždycky pre mňa dôležité pri takýchto knihách je tá schopnosť toho autora nejakým spôsobom sa priblížiť vám. Pretože predsa len to myslenie bohatých alebo veľmi bohatých ľudí je v niečom iné ako myslenie obyčajného, priemerného človeka, ktorý napríklad má nejaké svoje stabilné zamestnanie a domov nosí nejakú konkrétnu a konečnú finančnú čiastku, ktorou sa živí alebo teda ktorá mu pomáha prežiť nasledujúci mesiac. Mohol by som povedať, že táto kniha Jak zbohatnúť, ale co chudí neviedí, má taký zaujímavý podtitul. Není žiadna ostuda byť chudý, ale je ostuda neudelať všechno proto, abychom sa bohatými stali. Celá knižka je vlastne postavená na autobiografických príbehoch, ktoré sú použité k tomu, aby ilustrovali nejaký aspekt podnikateľského myslenia. Procházka sa nejako netají tým, že jeho dielo, aj knižné dielo, ale aj jeho životné dielo je veľmi intenzívne inšpirované ďalším takým známym autorom v tejto kategórii kníh, a to Robertom Kiyosakim a jeho základným dielom Bohatý táta, chudý táta. Dokonca je spomenutý aj v zozname doporučenej literatúry. Čo je takým základným rozdielom medzi bohatými a chudobnými, na čo poukazuje nielen Kiyosaki, ale aj Procházka vo svojej knihe, je rozdiel medzi typom alebo štýlom myslenia. Hovorí o myslení takomto zamestnaneckom, myslení človeka, ktorý robí od 8. alebo od 9. do 5. do 6. a vlastne vymieňa, dalo by sa povedať, vymieňa svoj čas a energiu za určitý finančný obnos. A tento postoj, tento štýl myslenia stavia do protikladu k mysleniu podnikateľa alebo živnostníka, človeka, ktorý sa svoje bohatstvo alebo svoj majetok snaží vytvárať tým, že vytvára predovšetkým aktíva.
aktíva, ako prvky alebo zložky v jeho biznise, ktoré generujú ďalší príjem. Takým tým úplne chronickým známym aktívom sú peniaze, ktoré sú uložené niekde na nejakom šetriacom účte a sú tam uložené nejakú dobu, povedzme rok alebo dva, a vygenerujú vám nejaký príjem bez toho, aby ste sa vy o to museli nejako snažiť. To je vlastne ten aktívny pasívny príjem, kedy v podstate ten finančný tok k vám prúdi bez toho, aby ste vynakladali nejakú prácu. Pokiaľ ste zamestnanec a byť zamestnancom je samozrejme úplne v poriadku, tak vlastne zamestnanec je nútený vymieňať ten svoj čas, ako som už spomínal, svoju energiu, svoju prácu za teda ten finančný obnos, ktorý dostane k nejakému dňu na účet. Smutné na tom je, že málo kedy sa s týmto finančným obnosom alebo s touto mzdou, s platom dá nejak výrazne hýbať a v podstate každý zamestnanecký plat je nejakým spôsobom limitovaný. Kdežto na druhú stranu príjem podnikateľa, príjem živnostníka z princípu limitovaný nie je. Samozrejme je potrebné zobrať do úvahy ekonomickú situáciu a ďalšie aspekty, ktoré áno, pôsobia limitujúco, pretože aby ste zarobili nejakú čiastku, ja viem, 1000 alebo 2000 eur, tak síce nemáte to zvrchu ako živnostník nejak ohraničené, hej, nikto vám nepovie, nie, nemôžeš toľko zarobiť, ale musíte sa o to viac snažiť, musíte o to viac drieť, musíte o to viac investovať svojho rozumu, svoje energie do toho, aby ste to podnikanie svoje rozbehli a aby sa to podnikanie vaše stalo akoby aktívom. Takže toto je vlastne akoby taký ten základný rozdiel, o ktorom Procházka v knihe hovorí. A ako som spomenul, používa rozličné príklady, svoje životné skúsenosti, veľmi šikovného a zručného podnikateľa, poctivého a čestného podnikateľa, tak ako je to možné teda z toho textu nejakým spôsobom vydedukovať. A naozaj tie príbehy sú veľmi čítavé, sú veľmi ľahko vstrebateľné. Ide z nich taká tá životná múdrosť človeka, ktorý naozaj má niečo za sebou a je to predsa len niečo iné, keď vám o zbohatnutí alebo o budovaní majetku alebo podnikania rozpráva človek, ktorý si skutočne prešiel možno všetkými možnými aspektami toho, čo vlastne v tomto podnikateľskom svete je možné zažiť. Či už príjemné, ale aj to nepríjemné, takisto sú tam aj zážitky, skúsenosti, ktoré by sme mohli pripísať k tej odvrátenej stránke toho podnikania alebo toho podnikateľského myslenia. Kniha naozaj sa dá prečítať, tak povediac, na jeden dých. Nie je členená do nejakých kapitol, dokonca nenájdete ani na začiatku alebo na konci obsah, ale je skôr formovaná alebo je skôr postavená na štruktúre nejakých pravidiel alebo zákonitostí, ktoré Procházka vytiahol z tých svojich životných skúseností a vytvára teda v nich takú nejakú základnú štruktúru, ktorá vám pomôže orientovať sa v tom, či teda stať sa bohatým alebo nestať sa bohatým, ale možno v tomto konkrétnom prípade pomáha vám orientovať sa v knihe akoby samotnej. Hovorím, takmer by som túto knižku prehliadol. Čo ma zaujalo, bolo, že je dostupná aj v elektronickej forme ako e-book. Ten som si stiahol do svojej čítačky a potom som sa rozhodol ju aj kúpiť, aby som ju aj mal aj vo vlastnej knižnici, pretože si myslím, že v tom obrovskom množstve kníh, ktoré pojednávajú o tom, ako zbohatnúť, je to naozaj veľmi kvalitné, veľmi dobré dielko. Asi, keď ste naozaj v tejto problematike veľmi zbehnutí, tak asi vám nepovie nič nejak zásadne nové alebo objavné. Zaujímavá je skôr možno forma, ktorou je to písané, tá autobiografická, príbehová, zážitková, skúsenostná forma, ktorá naozaj je pre čitateľa veľmi ľahko stráviteľná a takisto má v sebe nemalý motivačný efekt. Takže pokiaľ chcete uvažovať nad tým,
A že by ste radi začali pracovať na budovaní svojho bohatstva, že by ste si zlepšili svoj finančný príjem, tak si myslím, že takáto knižka, alebo zrovna táto kniha, môže byť veľmi dobrým, veľmi šikovným odrazovým mostíkom, pokiaľ napríklad už máte preštudovaného Kiyosakiho a hľadáte niečo alebo niekoho, kto by vám bol ešte bližší. A myslím si, že Procházka so svojimi životnými skúsenosťami a zaujímavými peripetiami, ktoré zažíval ako podnikateľa, ako podnikateľ, bude pre vás to práve čítanie. No a nakoniec blížia sa Vianoce, takže opäť zaujímavý tip na darček. A ja verím, že aj to vaše myslenie, to vaše uvažovanie sa posunie tým smerom, aby ste vo svojom živote netrpeli núdzu ani finančnú, ani nejakú inú. A v tom vám držím palce. Zatiaľ dovidenia.